jedna myšlienka. A čo s ňou? Zápasy s dušou zjazvenú. V rozkoši, v návratoch k pekným časom sa nechám oklamať vnútorným hlasom, ktorý im našepká. Zlomené pravdy. Že je dobré vymeniť úsmev za vzdych. Utopiť dušu v krčahu vína, na boľavé pády zaspomínať, nechať sa osudom k zemi ohnúť, svoje svetlo nechať zhasnúť, vychutnať si zradu priateľa a vedieť, že nestojím za veľa. Smet po návratoch ma vysúša. Hasí ho vôňa cudzieho vankúša. Zmením sa na položku zozname. My, blázni, sa navzájom poznáme vzorom pre divné duše tohto sveta. A v zavretých ústach krátka veta. Kto vlastne určuje, čo je normálne? Keď sa nevedia dohodnúť, čo je morálne. Raz vyskočím z výkladu svojho ja. Tak sa mi nové jazy otvoria. Vtedy sa z náhod stávajú zvyky. A nové psychické tyky zabíjajú vo mne pravého človeka. Chémia chaosu roztočí kolotoč a mozog rozvrtá zákerný červotoč zmien nálad. A teórie duchoprázdna, keď v každej pochybnosti náznak smrtiaceho krča mojej osobnosti do úlohy kata zhostí lentilku normálnosti tohto systému v nemocničnej úlohe. Na tému možno sa raz stanem jedným z vás, čo nepoznajú mnohé z krás iných pohľadov na realitu, keď sami túžili nerozkvitnúť do nového rozmeru vnímania, v ktorom sa zákony snívania premietajú do reálneho sveta. A takto ma učia bez krídel.